Jak penality. To ti drbe. Tak poď 1v1. Poď roket. Nie, veď 1v1. Dobre, poď 1v1. Dobre. Sem Iron, môžeš vyťažiť, ak chceš. Tu. Kde? Toto je Iron, chceš povedať? Áno, to je Iron. Nahážem všetko do hlavy. Toto si ťažil celú dobu. Pozri sa, čo tu je. Volá sa to, že pressure plate. Keď na to vstúpíš, tak sa to otvorí. A zvonku, keď otvoríš a vôjdeš, tak sa to zavre. Oooo. Negal má to dile jak Uzma. Hej. Ja urobil, ale neviem jak. Chlapi, keď vidím týchto tigrov, no tak mám nejak nádej. A Maťová žirafa. A pozri sa. Prečo? Lukáš? Koľko máš? Tak jebe ti na hlavu už. Dobre, kámo, takto keby si videl, čo mi Jetka dala. Dobre, káme si ťa mutnem. Prečo tu není Samko? Lebo... Dobre. Dobre, kámo, to ti budem ja robiť, keď budeš hrať. Ty mi to robíš. No hej, strašne ti to robím. Áno, robíš. A vždycky, keď sa dnes vo Valorante, tak začne zjapať a nikoho nepočujem! Ja by som svojmu kamarátov nikdy nenadával. Ale ja. No, Strašne piču, kámo, čo ti je. Konečne naglala zbehám z tejto. Aha, big shot. Daj mi to! Lukáš, aha. Lukáš, ty si Ježiš? Maria, voláme ku tebe, oroduj za nás syna. Kve! Kve! Áno, viem. Kámo. Ty žiješ? Čaute. A kamera ide, a kamera ide. Yes! Kámo, easy. Kámo. Oni sú na kapote, hej, len ak by si chceli vedieť. Nevadí. Tamto jedného som vypol. Jo, prejdi ho. Však ale to je kamen, ty da. To je ten týpek, kámo. Nepovedám. Tak neviem. Wow. Samaka i. Sabaka. Bet. Loliju. Dobre. Oh my god. Letí. Dobre, kámo. Taký transition, no. Ja som taký dement. Izomandias, prosím, resuj ma. Prosím, resuj, prosím! Samozdias! Áno! Resuj! Drž piču! Numero uno. Pagačko. Voglio dar la casta justo. Numero... A wise man once said, Dar la casta justo. Nice fizzy drink. Let's go! Fizzy drink je tu vždycky pre vás. Mňam, aký dobrý. Do piči! Čaute. Valorant mi ukazuje, že 2,28 terabajta. Ha! Čo? Ja si to screenshotnem, pozri sa. Hop. Dobre, hop. Dobre. Dobre. Pizza. Lukáš, to čo? A to mi to vylotil už.
Vidím tvoju boltku. Tak go. Harbor any of Keď to bude pred tvojim ksichtom ideš, hej? was merely a warm-up. I wanted you to waste Oh, some dobra. time before realizing your ineptitude. Starts now. Dobre, tak to by sme mali Chain Together. Ahoj Kubo, bolo mi s tebou dneska hrať, ahoj. Ja som si to užil, A ja, čau. ja si to